Je tu ďalší diel série Scratch s Yetim. V dnešnej lekcii si vytvoríme odrážaciu hru Pong Game. Tú hru Pong Game nájdeme v návodoch. Tu je. Pong Game neznamená smradová hra, pretože jeden z významov toho slova Pong je smrad, ale naozaj je to niečo ako stolný tenis, ping-pong. Keď na to kliknete, tu máte video, môžete sa posúvať aj šípkou. Tak nebudeme potrebovať postavu mačky, tak ju vyhodíme. Budeme potrebovať nejakú loptičku. Postavy hľadáme tu, vyber si postavu. Miesto loptičky môžeme použiť aj jablko. No a to jablko chcem, aby sa pohybovalo. Takže dáme riadenie, tam máme opakuj, ak všetky možné podmienky. Takže opakuj stále a nech ide dopredu o 10. Program môžeme spustiť, takže na neho klikneme a si všimnete toto jablko. Záleží na tom, na akej postave sa nachádzate, tak podľa toho tu vidíte jeho taký vyblednutý obraz. To je dôležité, aby ste vedeli, ku čomu ten program pridávate. Takže kliknem na to. Zastaví sa jablko na konci. Môžeme pridať to, aby sa to jablko na konci odrazilo. Ak na okraji, odraz sa. Len nechcem, aby to jablko menilo smer, aby bola tá stonka nadol, nahor, tak môžem nastaviť otáčanie. To treba nastaviť iba raz, nám to nad, opakuj stále. Kliknem na to a už vidíme, že tá stopka je stále nahor. A ešte chcem, aby sa to spúšťalo až po kliknutí na zelenú zástavku. Udalosti. Tak. Samozrejme to funguje aj ako predtým, keď kliknem sem, že to behá, ale funguje to aj po tejto zastávke. Vyskúšame zmeniť smer hneď na úvod. Takže smer. Nech to ide nejako šikmo takýmto uhlom, 45 stupňov. Vyskúšame to. Tam to funguje ako biliard. Uhol dopadu sa rovná uhol odrazu. Pod akým uhlom dopadne, pod takým sa aj odrazí. No a chceme vytvoriť nejakú hru, nejaký v úvodzovkách ping-pong. Potrebujeme nejakú raketu. Tak ideme hľadať postavu. Nejaký obložník by bol ideálny na tú raketu. Môžem aj metru dať. Toto môže byť kľudne raketa, toto. Môžeme tam dať. Dajme tomu aj kobylku. Je taká plocha, je tam dokonca aj animácia. Takže máme kobylku. Tá kobylka je pomerne veľká. To môžeme ju zmenšiť. Buď priamo tu. 100% znamená pôvodná veľkosť, dáme 300, bude obrovská, ja chcem polovičnú možno, môžem to urobiť aj programovo. Vidíme túto kobylku, keď dáme jablko, vidíme jablko. Chceme program pre kobylku, tak chceme ju zmenšiť na polovičku, to by mohlo byť v zlade. Myšlienka, zmeň pozadie, zmeň veľkosť. Je tam O a na. Toto by to stále zmenšovalo. Môžeme si to vyskúšať. No, dajme tomu, že dáme opäť riadenie. Opakuj stále. A vzhľad. A ten kostým zmeň veľkosť O.
10%. Ak sme tam videli, ako to klesá, tak dáme tam nejaké čakanie. Toto sa zväčšuje. Keď tam dáme mínusku, by sa to malo zmenšovať. Mínus 10. Dáme plus 10, sa nám zväčší. To môžeme vyhodiť. Opäť dáme udalosť, pokliknutí vzlad. Tu máme tú veľkosť, takže dáme nastav veľkosť na. To nastavíme raz na polovičnú, 50. Klikneme. Dobre. No a môžeme aj nastaviť, nech bude tá kobylka niekde na spodu. Dajme tomu tu. Tieto čísla sa nám automaticky nastavia aj v tom pohybe. Skoč na minus 27, minus 146. To je isté čísla. Takže skočíme tam. Aby nám to vždy začínalo tam na spodu. Môžeme si to vyskúšať. Dobre. A ešte chceme, aby a jablko niekde začínalo niekde hore. Takže prepneme sa na jablko. Vidíme, že tu jablko. A dajme tomu, že nech začína niekde tu. Stĺpec 136. Riadok 145. 0, 0 je niekde v strede. Môžeme to aj tu písať. Toto je 0, 0 stred. My chceme začať niekde odtadiaľto. Takže keď tam dáme skoč na, tak to bude začínať v tomto. Môžeme si to vyskúšať. Dobre. Teraz chceme pohybovať tou kobylkou. Sme na kobylke. A môžeme dať, že skoč na. Skoč na X. X je stĺpec. Dajme tomu, keď sa dám na žestovku. Kliknem na to. Tu je stĺpec stovka. Vidíme, že sa to zmenilo. A my chceme, aby sa to X menilo podľa X-ovej pozície myši. X to sú stĺpce. Dáme si zisťovanie a tu máme myš X, myš Y. Stĺpce, riadky. Takže teraz to skáče na pozíciu myši. Aby sme to videli, použijeme opakuj stále. Riadenie, opakuj stále. Môžeme to napojiť sem. Vyskúšame si to. A už môžeme tou kobylkou, tým ručným koníkom, tak ručným koníkom pohybovať. Teraz chceme, aby keď to jablko sa dotkne kobylky, aby sa to jablko odrazilo. Program pridáme k jablku. Je tu jablko. To si môžeme posunúť. A čo to bude robiť? Ak sa dotýka, opäť to pridáme k zelenej zastavke. Môžeme mať zelenú zastavku aj viackrát. Takže opakuj stále, to je v riadení. Ak sa dotýka. Stačí nám iba ak. Nepotrebujeme ak inak. Takže ak dotýka sa, to je, by to mohlo byť zisťovanie. Tu je, dotýka sa, je tu viacej druhov. My si vyberieme túto. Ak dotýka sa myš, ale chceme tam myš, chceme kobylku. Kobylka, ručný koník je toto. Takže ak sa dotýkaš kobylky, ručného koníka, tak čo? Tak by si sa mala odraziť. Malo by sa to jablko odraziť. A odrazíme ho tak, že zmeníme jeho smer presne na opačný. No a to v stupňoch je 180. Otočíme ho vpravo o 180 stupňov.
Vyskúšame si, čo to urobí. Klikneme na zelenú zastavku. Dobre, odrazilo sa. Vidíme, že niekedy sa to tam tak zasekne. Toto. Skúsime to napraviť tak, že tam pridáme ešte aj nejaký odskok. Dopredu 10. Keby sme chceli, tak môžeme ešte aj nejaké čakanie dať. Čakanie je... Teraz s tým mám vždy problém, ale zdá sa mi, že v udalostiach alebo riadení. Riadenie hneď na vrchu. Čakaj. 0 bodka. To je dôležité, že bodku dávame. Desatinu sekundy. Dobre, to by bolo. A ešte chceme nejaký trest, že keď tú loptičku, v našom prípade jablko, nechytíme. Že keď sa stane takéto niečo. Tak pridáme si ďalšiu postavu. Potrebujeme nejakú čiaru. Mohla byť aj metla. To by bolo zaujímavé. Dá tam metlu. Tu by to bolo náročnejšie, ale nie je celkom rovná. Môžete aj s tým experimentovať, s metlou, ale ja si nájdem nejakú čiaru, túto červenú. Môže byť aj palička, len tu ten blesky troška vadia. Dáme čiaru, tu presunieme sem. Tak, zatiaľ to samozrejme na nič nereaguje. Iba na kobylku. Dobre. Tak teraz pridáme program buď k jablku, alebo k tej čiare. Ak čiara sa dotýka s jablkom, môžeme dať k čiare. Tu máme čiaru. Opäť to dáme pri štarte. Opäť opakuj stále. Opäť podmienka ak. A tento raz to bude ak dotýkaš sa, zamyslí na čiaru, pretože sme na čiare. Ak dotýkaš sa jablka, tak máme veľa možností, môžeme odobrať body, môžeme ukončiť hru. Ukončíme hru. To znamená, zastavíme všetko. To je tu. Vyskúšame. Odrazili sme. Koniec hry. Stopka. No a ešte nejaké skóre by sme mohli pridať. Takže použijeme premennú, premenné sú tu, nová premenná, skore. OK, skore je 0 na úvod. A to skore budeme vždy, keď odrazíme tým ručným koníkom to jablko zvyšovať. O 1. Takže nepoužijeme nasa premenná na 1, to by bola hodnota tej premennej skore stále 1. Ale chceme to zvýšiť o 1, to je dôležité, zvýšiť o 1, zmeň premennú skore o 1. To znamená, ak budeme mať bodov 5, plus 1 je 6, ak budeme mať bodov 100, plus 1 je 101. No a kde to dáme? Vtedy, ak sa jablko dotkne kobylky. Tu. Takže zmeň premenná o 1. O 1, to je dôležité.
Body môžeme dať hneď, premen na skore. Ideme si to vyskúšať. Zelená zastávka. Vidíme, že skore 1, skore je 2. Nechytím, koniec hry. Je tu ešte problém, keď to znovu spustíme. Musím kliknúť dvakrát. Tak nezačíname od nuly, ale už si program pamätá, čo bolo predtým. Tak nastavíme skore na začiatku na nulu. To môžeme dať aj sem pri jablku. Nastav skore na nulu. Vyskúšame si to a začíname od nuly. Znova štart. Skore sa zvyšuje. Koniec hry. Aké ešte úpravy môžeme urobiť? Tie už nie sú v tom originálnom videu. Môžeme pridať obťažnosť. Takže nová premenná, obťažnosť. Takto máme tu, môžeme to presunúť sem. A tú obťažnosť si dáme zobraziť ako posúvač. Pravé tlačítko a vyberte si, čo potrebujete. Obťažnosť posúvač. A kde tú obťažnosť si užijeme? Pri rýchlosti pohybu toho jablka. Jablko sa pohybuje pomocou dopredu 10. No, už tam nebude dať dopredu 10, ale dopredu obťažnosť. A dopredu sa využíva ešte tu. Tam môžeme dať tiež tú obťažnosť. Keď to spustíme, vidíme, že obťažnosť je 0. Nič sa nedeje. Kobylko môžem pohybovať, ale jablko zostáva na mieste. Zvýšime obťažnosť na 6. Samozrejme aj s tou obťažnosťou sa dá pracovať pomocou toho, že môžeme zvyšovať o. Dajme tomu, keď dosiahneme skore väčšie ako 10, zvýšime obťažnosť o 5. Tak dáme si nejakú vyššiu obťažnosť, spustíme to. Ešte môžeme pridať animáciu, ale zas rovnaký problém je s tou obťažnosťou, že keď začneme, zostáva to staré. Tak môžeme aj ju nastaviť na nulu. Nastav na. Zmeň o, nastav na. Veľký rozdiel, nastav obťažnosť na nulu. Skore 0, obťažnosť 0. Dobre, a teraz čo urobíme? Môžeme ešte využiť to, že ten lučný koník má kostýmy. Musí byť prepnutý na neho. Vidíme, že má 6 kostýmov. Tie kostýmy môžeme meniť počas toho pohybu. Takže scenáre, lučný koník, zmeň kostým, to je vzhľad. Zmeň kostým na, alebo dáme ďalší kostým. Tak to dáme. Ďalší kostým. Ak to nechám takto, tak je to príliš rýchle. Nejako to spomaliť. Tak to bolo v riadení, myslím. Čakaj. 0, bodka. Nie čiarka, bodka 1. Spustíme to. Dáme si nejakú obťažnosť 10. Nechytil som znovu. Ešte raz. Obťažnosť dám trochu vyššiu. Dobre. Dáme takých 16. Funguje všetko tak, ako som chcel.